Ľudské telo je fascinujúci biologický stroj, schopný neuveriteľných vecí. Je to miesto, v ktorom prežijeme celý svoj život a čím lepšie sa vieme o svoje telo postarať, tým vyššia je kvalita nášho života. Žiť v tele bez bolesti a obmedzení už nie je len vecou disciplíny, ale aj vedomostí a odborných metodických postupov. Jedna z ciest, ako na to, je mať životný štýl, v ktorom pohyb zohráva ústrednú úlohu. Ale ako vieme, či trénujeme dôsledne a tie správne veci? Ako vieme, či si pohybom neškodíme, ale naopak rozvíjame svoj potenciál? A čo znamená vyšší stupeň pohybovej komplexnosti? Dá sa pohybová komplexnosť nejako odmerať? Len to, čo sa dá zmerať, sa dá zlepšovať. A práve o tom je naša inovatívna diagnostika. Analyzujeme 4 časti tvojho tela, konkrétne chodidlá, nohy, páže a trup, kde získavaš hodnotenie na škále od -2 po +5 bodov. Vďaka týmto testom preverujeme relatívnu silu, medzisvalovú koordináciu, flexibilitu alebo štruktúrálnu silu tvojich kĺbov, šliach, úponov či fascií. Naše testy sú nadizajnované tak, aby analyzovali tvoje telo vo viacerých smeroch voči gravitácii s rovnomerným zastúpením ťahu i tlaku. Žiaden iný test neposkytuje toľko zaujímavých zistení o tvojom tele ako práve Movo Diagnostics, nehovoriac o dátovo-štatistickom systéme, ktorý súbežne budujeme. Ale to nie je všetko. Našu diagnostiku ponúkame súbežne s pohybovým workshopom, kde sa zameriame na zistené nedostatky tvojho tela a ty získaš metodické postupy na silovo-nápravné protokoly, ktoré prehlbia základy tvojej fyzickej zdatnosti. Tešíme sa na teba v najbližšom voľnom termíne.